se Pamonovi a Damovi. Dneska sa dozvysíme od takýchto silných Pokémonov. A máme ich tu zase nejakých 1000 alebo 100. Tak pripravme sa na to. 3, 2, 1. Takže tu máme koberček. Tu máme celú verziu veľkých kariet. Tu máme Morpeka. A tu už sú také jeho malé karty. A z týchto malých kariet sa vie poskladať takýto. A takto sa na to pozrieme. No, za chvíľu už je koniec veľkých kariet. No, a teraz máme takéto. Tuto je. A to. Teraz tu máme takýchto krásnych Pokémonov. Giratina, na tu som ja čakal. Druhý najlepší Pokémon. Čo sa nečakali. A máme tu podpísaného trénera. A ja chcem sa vedieť, je tu naživo. Takto si ich musím krásne pozrieť. A kúkaj sa, dve zlaté. Chce sa vedieť, ako má táto ohniva 3 zlaté. No tak, takýto a takýto a takýto, takáto trénerka. Alakazam. Eternatus VMAX. No teraz tu sú nejaké veska. A tuto. Sú asi neposesaví. Skrapkasia. A takto. A táto je skrapkasia dokonca. A vykotava. Tak na tohto som poriadne čakal. Najlepší Pokémon 150 jednotky. Jak sa vedieť, má 2 zlaté hviezdy. No tak táto je strašne stará.
Táto má jednu zlatú a táto je kovovka. Ukážem vám ju. Chce sa ju aj vysieť, tak ja vám ju aj ukážem. Táto je kovovka. Čo je to ako fejka, ale je to rivka a kovová. No, tak asi naše video nejako skončilo. Čakáme sa inom. A, tu máme Luciu. Vôľa mi najlepšie Pokémon.